Do Dolného Kubína pricestovala v stredu 27. septembra delegácia, zložená z predstaviteľov samosprávy a štátnej správy z Bavorska. V rámci seminára s názvom Príklady fungovania verejnej správy Slovenskej republike navštívila Mestský úrad a komunitné centrum Edukos. Máme síce už 20-ročnú spoluprácu s Bavorskom, ale druhýkrát sa nám podarilo zorganizovať seminár na Slovensku. Doteraz sme chodievali my s našimi starostami obcí do Bavorska, aby sa naši starostovia zoznamovali s verejnou správou, ako funguje samospráva u nich. A s kolegom z Bavorského štátneho ministerstva sme sa dohodli v roku 2015, že skúsime to aj recipročne. To znamená, že skúsime zavolať bavorských starostov, aby sme ukázali dobre fungujúce samosprávy aj na Slovensku. Pred minulý rok 2015 sme boli v Trenčianskom samosprávnom kraji a tento rok sme si vybrali teda Žilinský samosprávny kraj. Takáto návšteva je vzácnou príležitosťou zistiť, ako pracujú samosprávy v najväčšej spolkovej republike Bavorsko, aké majú problémy oni, ako ich riešia, a v rámci tej diskusie sme im aj my predstavili naše mesto Dolný Kubín a takisto sme rozprávali o tom, čo nás trápi, čo ako my riešime, a hľadali sme tie spoločné body možnej spolupráce aj smerom do budúcnosti. We have a very good cooperation between Bavaria and the Slovak Republic. Spolupráca medzi Bavorskom a Slovenskou republikou je veľmi dobrá. Je to aj kvôli semináru, ktorý nám pomáha vzájomne porozumieť, ako rozmýšľa druhá strana. Učíme sa o tunajších ľuďoch naozaj veľa a tiež o verejnej správe a samospráve. Je to veľká skúsenosť a sme vďační a zároveň šťastní, že sme tu. 10 starostov obcí a primátorov miest z Bavorska sa prostredníctvom prednášok a následne aj v praxi oboznámili so štruktúrou, systémom a organizáciou verejnej správy na Slovensku. Tiež s fungovaním obcí a miest, zachovávaním tradícií a kultúrnych hodnôt, čerpaním prostriedkov z fondov i modernizáciou a rozvojom cestovného ruchu. Starostovia, ktorí sem prichádzajú, tiež nám navrhnú, aký program by chceli. Venujeme sa rôznym oblastiam, ako krízové riadenie napríklad, alebo aj tie sociálne služby, a hľadáme vždy v kraji, kde sú nejaké dobré fungujúce prípady. A dostali sme odporúčanie na Edukos, na to komunitné centrum. A samozrejme vždy, keď sa zastavíme v meste, tak sa snažíme napojiť aj sa na tú samosprávu. Samozrejme nás teší fakt, že sa dozvedeli o práci našich organizácií v Dolnom Kubíne a že bol rozhodujúcim faktorom práve pri výbere nášho mesta na takúto diskusiu a možnú spoluprácu. Čiže je to aj takým zrkadlom našej spoločnej práce. Actually, we didn't know what expected us, so we just came here and we're... Skutočne sme nevedeli, čo nás čaká. Prišli sme sem a boli zvedaví. To, čo sme videli, na nás silno zapôsobilo. Infraštruktúra, krajina, história a kultúra. Najskôr to bola len teória a teraz tu chodíme a vidíme, ako to funguje v praxi. Vaša pohostinnosť je neuveriteľná, ako všade na Slovensku. Ľudia sú tu veľmi otvorení a hrdí na svoje mesto. Je to pre nás veľká skúsenosť. Seminár sa s jednotlivými témami presúval počas 4 dní po celom Žilinskom kraji. Delegácia z Bavorska navštívila okrem Dolného Kubína aj Žilinu, Starú a Novú Bystricu, Kysucké Nové Mesto, Terchovú i Zázrivú. Projekt pripravilo Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky a Bavorské štátne ministerstvo v spolupráci so Žilinským samosprávnym krajom.